Je mi veľkou cťou vám dnes predstaviť človeka, ktorý je na slovenské pomery špecifický z dvoch pohľadov. Ten prvý, auto v takomto stave považuje za dokonalé. No a ten druhý je, že sa zameriava výhradne a jedine na jeden jediný druh vozidiel. No a vy ste si už asi tipli správne, že je to Volkswagen T1, T2, prípadne občas aj nejaká tá T3. Tak vítajte na mieste, kde vznikajú sny a kde sa oživujú staré Volkswageny. A vítam zároveň aj Martina z firmy, alebo ako to je to vlastne firma, čím sa živíš? Je to firma, vítajte, ahojte. Je to firma, kde sa venujem vlastne prestavbám týchto starých Volkswagenov s názvom Vans of Volkswagen. Tak, ja som to chcel povedať za ňo, ale už ma predbehol. Vybavené. Je to taký krklovný názov pre mňa, ale toto mi ty povedz, že ako na Slovensku niekto príde vôbec s nápadom, že uprostred Slovenska ja idem robiť alebo postaviť svoj biznis na tom, že idem zachraňovať staré Volkswageny, ktoré väčšina ľudí si ani nemôže pamätať z toho nejakého akože ranného mládí, ale ty si sa proste rozhodol vo svojom mladom veku, že ideš toto robiť. Uznávam, že tá lokalita do toho asi úplne nezapadá, Nemám že nie je to úplne pláže. tradičné, presne tak. Akože začalo to v mojom mladšom veku teda ešte, keď som chodil na základnú školu a videl som časopis so starým transportérom T1. A si pamätáš, aký to bol časopis? Tuning magazín, alebo niečo takéto, také tie tunerské, ružový valník, znížený bol. Na bruchu. Áno. Takže vtedy som sa do toho úplne zamiloval, v tom čase som teda si vedel dovoliť alebo zohnať iba nejakého obyčajného Trabanta, takže tým som vlastne začal. To sa tak podobá celkom, nie? No, trošku, no. Takže asi takto nejako, no začalo to vlastne tým prvotným nejakým impulzom z toho časopisu. No a potom už som teda pokračoval nejako ďalej. A kedy, v koľkých rokoch si kúpil svoj prvý Volkswagen Van? Myslím, že to bolo 17. Dosť netradičné, vtedy väčšinou tí mladí muži túžia po nejakom športovom aute a tak a ty si proste kúpil takýto love wagon, alebo možno práve preto. No, akože ja som bol vedený k týmto, dajme tomu, starším autám už od malička mojim otcom, lebo ten sa takémuto niečomu aj venoval, alebo teda zaujímal sa o to. Takže nejako takto som sa k tomu dopracoval. Nikdy ma teda nejako nelákali nejaké také modernejšie auta, vždy to bolo čím staršie, tým lepšie. A teda čím hrdzavejšie, tým lepšie. Ošuntelejšie. My sme to aj obklopení takými autami v tejto dielni, máš tu naozaj veľmi pekné také obklady, ktoré sú tvorené puklicami z týchto aut. A ty si sa nám aj na začiatku ospravedlňoval, že je to také zaprášené a že to tu trošku očistíš, ale pre mňa má práve toto tú cenu, že má to taký punt z toho, že tu sa naozaj robí, tu sa naozaj rukami niečo tvorí. Tak. Koľko do tohto momentu si, povedzme, že urobil alebo opravil takýchto Volkswagenov? Nemám prehľad. Toto nemám prehľad, neviem. Akože trojciferné číslo to bude určite. Wow. Ale neviem takto, akože to nejak orientačne povedať, aspoň naozaj. Ale ešte povedzme predtým, že vlastne stále sa bavíme o vanoch Volkswagen, ale čo to znamená? My ich poznáme pod nejakými generáciami, ktoré sú že T1 až povedzme T7. Teba zaujímajú len ktoré tie Tčka? No, najskôr ma zaujali teda prvé tri, tak zo začiatku, čiže T1, T2, T3. T3 už je vlastne tá hranata. Áno, to už je tá hranata. Ale stále motor vzadu. Tak, sú to 80. 90. roky. Takže to ma zaujalo tak zo začiatku možno kvôli tej dostupnosti cenovej, alebo teda aj ich bolo viac a teda sú lacnejšie, lebo sú novšie. Takže tým som nejako pomaličky sa, akože dajme tomu, dopracoval k týmto starším. No a teraz primárne sa venujem a zaoberám T1 a T2. Je ešte dnes vôbec možné zohnať T1, T2 v nejakom zmysluplnom stave, z ktorého sa dá ešte ďalej robiť tá rekonštrukcia? Tak paradoxne sa dajú zohnať lepšie ako pred pár rokmi, by som povedal. Ako je to možné? To úplne neviem. Skrátka, pamätám si časy, keď som teda zháňal svoj prvý transportér, mal som nejaký budget a za ten budget nebolo skoro možné si kúpiť nejaké také auto v rozumnom stave, nie nejaký ako extra projekt na komplet renováciu. No a spätne som sa teraz nad tým tak zamýšľal, že tie roky dozadu to bol oveľa väčší problém, ako dajme tomu teraz. Keby som mal teraz ten budget ako predtým, tak si viem doslova vyberať. Takže hovorí sa, že ceny historických aut rastú a tak ďalej. Niečo na tom určite bude, ale zároveň mi príde, že ich je viac a asi aj ten počet možno trošku ovplyvňuje tú cenotvorbu. Ďalšia vec,
Volkswageny, tieto jednotky boli robené aj v Brazílii. No, to som sa chcel práve opýtať, Áno. že zrazu ich ľudia objavili v Brazílii. Áno, áno. Tak oni sa tam robili akože dávno, už toto neviem presne, ja sa na tie brazílske nejako moc nezaoberám, ja som akože za tie nemecké, ale viem, že sa tam robili roky a teda aj sa podobajú celkom, ale skrátka zistilo sa asi, že tam sa dajú kúpiť za pár korún, tu sa dajú doviesť a máš teda T1 za zlomok ceny tej nemeckej. Takže aj toto tam určite robí nejaký akože rozdiel voči tomu, čo bolo pred pár rokmi, lebo skrátka ten trh je teraz už viac menej taký, akože aj by som možno povedal, že pol na pol, brazílske, nemecké. Hej, že... A ty vlastne zoženieš ten transportér, napríklad chrobáky ťa nelakajú? Aj keď teda vieme, že to je dosť identické. Je to dosť podobné, no? tak motory sú rovnaké, aj tie nápravy viac menej, že ten spodok je taký akože dosť podobný. Ani nie, akože rád sa pozriem, ale ja v tomto mám úplne všetko, čo potrebujem. Je to veľké, ale zároveň to má 4,5 metra na dĺžku, je to dodávka, vieš tam prespať, vieš si v tom odviesť veci, takže za mňa... určite. Presne, určite, no. Ako netvrdím, že sa nikdy nejako nebudem sústreďovať na chrobáky, ale zatiaľ ma to nejakým spôsobom až tak neláka. No a teraz ten tvoj biznis model, že zoženieš niekde tečko, povedzme v nejakom stave, máme tu aj niekoľko túto na dielni, takže dá sa vybrať, vonku ich máš. Teraz momentálne to máš ináč do 10 kusov, koľko ich tu máš? No, možno aj cez 10, no dajme tomu zhruba 10. V každom prípade nájdeš to auto niekde, špecifikuješ sa, zameriavaš sa na tie nemecké verzie pôvodné a prinesieš to a urobíš s tým čo? Tak samozrejme záleží od konkrétneho kusu. Ja sa teda sústreďujem viac na pôvodné stavy, patiny, pôvodný lak, také trošku ošuntelé. Skrátka to ma láka. Áno. Naleštené oceňujem, je s tým kopec roboty, je to pekné, ale skrátka mne je srdcu blízke už od malička ma lákali skrátka auta, ktoré majú nejaké tie vrásky, alebo ako to povedať, že vidno na nich, že už niečo prežili. Tá a tak ďalej. autenticita. Presne tak. Takže vždy teda záleží samozrejme od konkrétneho kusu, čiže nejaké komplet renovácie a lakovačky, tomu sa nejako extra nevenujem, až na teda tento jeden kus, ktorý tu je, ale to je naozaj že výnimka. Takže väčšinou teda mechanika, tomu sa venujem, hej, že teda pripravím auto na nejakú teda do bežnej premávky. Samozrejme treba kopec vyvárať aj na týchto autách, plecharina. No, lebo však sú to auta, ktoré majú 50, 60, 70 rokov, takže za ten čas už teda samozrejme sa niečo naskytne, čomu sa treba pomenovať aj čo sa týka karosérie. No a baví ma, a teda je to aj neoddeliteľná súčasť toho, vlastne vytvárať patinu na tých novovyvarených miestach, alebo ako to povedať, hej, že dotvárať skrátka ten lák a tú hrdzu a tak ďalej. Takže toto je také, čomu sa asi tak najviac venujem, a teda najradšej. A potom ty urobíš takto to auto a potom ide do sveta, predáš, hej? Ako ktoré, ako kedy, samozrejme, lebo okrem toho, že to je moja práca, tak ešte asi viac je to moje hobby a skrátka fakt, že láska, by som povedal. Takže mne sa ťažko tie auta predávajú. Chápem. Nerobím to úplne rád, ale viem, že si nemôžem dovoliť nechať všetky. A zároveň som taký, že celkom prelietavý, že rád skúšam rôzne tieto, teda čo sa týka tej jednotiek, tej dvojek, ale skrátka iný ročník, hej, ja neviem, či Valník, či Bus, alebo takto skrátka, že rád to mením a skrátka priznám sa, že ma nebaví jazdiť na jednom rovnakom aute niekoľko rokov, hej. Takže mi to celkom aj hra do karát, že vlastne ich zháňam, porobím, trošku si užijem a pošlem ho ďalej a už čakať nejaký ďalší projekt možno, ktorý spravím. Dá sa stále zohnať T1, T2, ale ako je to so zháňaním náhradných dielov? Lebo videl som, že ty to máš aj v koši pripravené niektoré tie diely, povedzme, že karosárske, mechanické, a ukázal si mi vonku aj pod prístrežkom jednu obrovskú raritu, čo som ja ani netušil, že vlastne stále sa dajú kúpiť relatívne nové motory, ktoré nemajú už najazdené nič. Chceš prezradiť to tajomstvo, že kde to vlastne... Tak nemusíme prezradiť úplne všetko. Toto nie. Stačí vedieť, že sú tu a keď tak sú k dispozícii. Nie, no, čo sa týka náhradných dielov nových, tak je to úplne že bez problémov. To sa pýta stále niekto. Skrátka, či Dá sa. tých výrobcov je dneska toľko, že si fakt človek môže vyberať z rôznych kvalít, hej, z rôznych cenových relácií. Skrátka, keď chce človek mať menej roboty s nejakým dopasovaním, dajme tomu plechariny, tak siahne po tej kvalitnejšej verzii. Naozaj sa dá vybrať, ja neviem, čo ma teraz napadá, či už brzdy,
to si môže človek vybrať akože rôzne kvality, hej, tá plecharina, ako som spomínal, tesnenia, okna. Dokonca... Viem si vybrať aj okna. Okna, dokonca sa teraz začala robiť aj komplet, už zbodovaná karoséria tej jednotky. Ktorýkoľvek model, či Valník, či Samba, či Bus. Čiže ty si môžeš kúpiť dneska už komplet urobenú, hej, že ako keby novú karosériu. Áno. Takže už to teda od originálu má ďaleko. Ani nie je tvarmi, ale skrátka tou dobou, hej, a tak ďalej, že skrátka nie je to originál. Ale pre niekoho, kto si nepotrpí teda na úplne, že to, aby to malo teda tých 70 rokov alebo tak aj to je možnosť. To je ako s hodinkami, že síce sa to podobá na tie staré, ale vnútri je moderná mechanika. Čiže teoreticky ty vieš dnes postaviť úplne nové T-čko. Áno. Úplne komplet nové. Stretávaš sa aj ty s tým, že ľudia ťa kontaktujú, že už som niečo kúpil a teraz pomoc? Vieš čo, je to určite tak, ako hovoríš, aj v mojej skúsenosti, nie je to len z mojej skúsenosti, ale viem o ľuďoch, ktorí sa nechali tiež takto, dajme tomu, nachytať. To sú väčšinou teda ľudia, ktorí úplne nerozumejú autám, ale skrátka páči sa im vzhľad, presne tak. Máš aj napríklad zákazníkov, ktorí ti už donesú, povedzme, nejaký pôvodný stav a ty im to pretváraš podľa ich nejakej vízie? Vieš čo, toto nie je úplne môj cieľ, alebo niečo, čomu sa úplne venujem. Že radšej ja si zoženiem niečo pre seba, hej, že nemám tam skrátka nejaké to, ako by som to povedal, že nie som fixovaný ani termínom, ani predstavami majiteľa, že radšej si ja v kľude zoženiem, čo chcem, urobím si to podľa seba. Ako som spomínal, viem si to užiť, čas, či kratší, či dlhší, už je to na mne a potom vlastne viem tomu nájsť majiteľa. A potom sa teda vieme prípadne možno dohodnúť na nejakých jeho predstavách. Okay. Takže väčšinou sú to moje veci, moje autá, ktoré teda... Ty si vlastne naozaj taký srdciar, že postavíš si niečo a keď už sa povozíš, tak posunieš to ďalej a ideš zase ten kolotoč od znova. Tak. Dobre, samozrejme, ak máte nejaké otázky na Martina, tak vy ho buď to napíšte dolu, priamo pod toto video, alebo ho môžete kontaktovať aj na sociálnych sieťach. Predpokladám, že všetky tie Facebooky, Instagramy, tam si prítomný. Jasné, určite. Tam ťa nájdu tiež. Takže píšte mu kľudne. Ale teraz čo keby sme si išli pozrieť, aké autá tu máš. Určite. A potom, ak bude čas, ja si myslím, že bude, by sme sa mohli aj ísť nejakým previesť. Povedzme, že zoberieme tú najväčšiu šupu, čo tu máš a urobíme si tuto nejaké kilometre okolo. Som za. Poďme na to. Takže poďte s nami a ideme vám predstaviť, čo tu všetko nájdete. Stoličky nám zmizli, ale čo nám nezmizlo, je to auto, ktoré je za nami. Toto vyzerá, že má naozaj že brutálnu patinu. A je to naozaj, že echt, lebo vidím aj tie nápisy, ktoré vyzerajú ako keby boli nejaké, že nedokončené, ale to je, že originál? Je to originál. Je to teda Bus z roku 1955 v pôvodnom laku, alebo teda v tom, čo z neho ostalo. S pôvodnými logami firmy, ktorá sa zaoberala nejakým inštalatérstvom a takýmito vecami v Las Vegas. Takže sú to pôvodné reklamy, je to pôvodný lak, nebolo to lakované, takže je to naozaj pôvodný stav. Tu máme dokonca aj nejakú nálepku z roku 74, ktorá ešte teda, že pôvodná, teba by asi aj mrzlo, keby si to okno musel teraz meniť. Presne tak. Lebo je tam tá nálepka. Patrí to k tomu a ja som teda toho názoru, že nechať všetko čo najviac originálne, pôvodné. Tak. Pokiaľ sa dá, pokiaľ je to bezpečné a tak ďalej. Hej. Je to vlastne elektrikársky bus, čiže mali to nejakí elektroinštalatéri. Ako si došiel napríklad k tomuto kusu? Ak to nie je tajné. Vieš čo, tajné to nie je. To nie je úplne nejaký zaujímavý príbeh. Vlastne ozval sa mi jeden pán, ktorý to auto vlastnil. Teda už nebol to samozrejme prvý majiteľ. No, že či by som nemal záujem, lebo sme sa nejako teda registrovali cez internet a tak ďalej. Takže vlastne cez internet som sa k nemu dostal. OK, takže internetová kúpa. Áno. Toto je najvzácnejší kúsok u teba? Alebo čo tu má taký pre teba taký ten, že top? Najvzácnejší... Akože, čo sa týka pôvodnosti a ročníku je určite toto, ten top bus, lebo naozaj je to rok 55, kedy sa reálne začali obyčajné T1, alebo klasické T1 vyrábať. Takže je to vlastne taký prvoročník. Má teda pôvodný lak, ako som spomínal, takže to je pre mňa veľmi dôležité, plus tie reklamy. Za mňa je toto asi... Čiže pre teba je toto najvyšší možný level, ktorý sa dá u auta dosiahnuť? To úplne nie, tak samozrejme sú aj nejaké iné busy, ktoré by teda stáli za hriech, ako sa hovorí, ale momentálne z tých, čo tu mám, tak asi toto bude taký, že... Ale neplánuješ to, že dať do tej originál modrej a tie nápisy obťahnuť? Nie. Určite nie. Okay, Možno by to pôsobilo trošku lepšie, krajšie, ale ako som spomínal, ja som za tú pôvodnosť.
Takže už by som s tým ťažko žil, keby som vedel, že už to bolo premalované a tak ďalej. A toto je vlastne dodávka, to znamená, že trojmiestna vpredu, trojmiestna. O pasoch sa nám tu ani nesnívalo vtedy. To vôbec. Takže v zásade koľko ľudí sa tam zmestí, toľko tam je. Ale ja, čo som sa volakedy dopočul, takže existuje nejaká taká mystická samba, X-oknová. Stále to platí, že to sú tie busy s tými malinkými okienkami, ktoré majú najvyššiu cenu pre takýchto zberateľov? Keby si prišiel o rok skôr, tak stojíme možno pri nej, lebo tu bola. Práve tá 23-oknová, čo je vlastne najväčší počet tých okien, ktoré sa vyrábal. Takže je to... Samby sú teda asi najcenenejšie. Alebo ako sambu len povieme, že to sú vlastne tie verze, kde cestovali ľudia. Áno, že na prepravu ľudí. Bolo to pôvodne teda vymyslené tak, že alebo tak sa to hovorí, že cez tie strešné okienka maličké, aby bolo možné teda pozorovať hory a takéto veci. Aj hviezdy, no. OK, tak tam asi skončíme tú debatu, čo sa tam všetko dalo robiť. Ale poďme teraz k ďalšiemu autu, pretože ty tu máš ešte vnútri ďalšie dve autá. Jednu si už spomínal, že toto bude pre teba asi jedna z mála výnimiek, ktorú ty robíš tak akože do celolaku, že tuto vybrusíš to a úplne to zahľadíš do takého stavu nového. Aký je vlastne plán, alebo respektíve začneme tým, že čo je to za verziu, pretože tá je o mnoho vyššia ako to, čo tu vidíme. Toto je tiež jeden z tých vzácnejších busov, je to teda high roof, alebo v preklade teda vysoká strecha. Tieto sa vyrábali iba nejakých, tuším, 6 rokov a bolo ich maličko. Bolo to iba na objednávku teda a stali určite viac ako bežný bus. Takže toto je tiež celkom zháňaný model. No, príbeh tohto auta už nie je moje. A je to vlastne, ako si spomínal tú výnimku toho celolaku, tak toto auto je zároveň výnimka aj v tom, že ho robím pre niekoho. Ja som si ho kúpil pre seba a ako som ti aj spomínal, teda, že rád si to auto užijem a časom ho predám, tak tu má teda ten súčasný majiteľ trošičku predbehol a kúpil ho ešte skôr, ako som sa stihol užiť. A jedná sa o takého dobrého môjho známeho vlastne, ktorému už som nejaké to auto predal, takže ten ma ukecal, že by som ho urobil preňho. Tak za milión, ja by som tiež predal. Áno, tiež by. Hej, ale vidíme takú typickú črtu, že pokiaľ tieto T-čka sú vám tak akože nie úplne známe, tak to, čo tu je táto diera, tak to je diera na motor samozrejme, pretože tak. Ako som spomínal, je to chrobák, všetko tam je. A tu pri tomto modrom sme si aj pozreli ten motor, ktorý tam je funkčný, čiže auto je plne pojazdné, ale v tomto prípade ešte robíš ten motor a ten sa nachádza kde teraz? Priamo za tebou. No tak si ho poďme pozrieť, lebo toto ma úplne tak zaujalo. To mi príde ako taká, že svetová premiéra. Môžeš si ho odkryť, ty, môžem. Takže Ženeva, rok 55. A teraz vám predstavujeme najnovšiu pýchu nemeckého inžinieringu. Takže dámy a páni, svetová premiéra motoru do T-čka alebo do chrobáku. No a teraz nám povedz, že čo to je za beštiu? No, takže v prvom rade ešte, ako môžete vidieť, nie je skompletovaný, ale pracuje sa na tom. Je to teda klasická 1.6, Volkswagen Bus, alebo teda chrobák, ako si spomínal. Zaujímavosťou je, že tento motor je vyťahnutý vlastne z hasičského čerpadla, dá sa povedať, ktoré používali hasiči. A tieto motory majú najazdené, alebo teda ani nemajú najazdené, majú skôr navrčané veľmi maličko hodín, takže sú to ideálni adepti na montáž tohto motoru do busa alebo do chrobáka. Už na pohľad je jasné, že ten motor je zachovalý, pretože tie kovové časti sú neskorodované, vyzerá to veľmi pekne. Samozrejme, tá jednoduchá konštrukcia tam úplne fascinuje, že to má taký malinký karburátor, úplne maličký. To stačí, no. Hej, stačí mu. Sice je to 1.6, ale bavíme sa o akom výkone, že čo to má, koľko koní? Toto má necelých 50 koní. Nejakých 47-48 koní, tuším, by to mohlo byť. Ono to stačí, hej. Už som skúšal aj väčšie motory v týchto busoch, lenže tým, že on má vlastne tá jednotka má vzadu reduktory, takýto vlastne štýl zadnej nápravy, tak ona úplne nepustí tá prevodovka do nejakého výkonu alebo rýchlosti viac. Takže ono to úplne stačí. Dokonca v tej jednotkách 1.6 nebývali. Bývali tam 1.2, 1.5. Takže toto už je taký trošičku upgrade akoby z T2 alebo z chrobáka. Dobre, čiže tento motor ide do toho auta, ktoré tam reštauruješ. A čo toto za nami? Pretože spomínal si, že máš rád tú patínu, máš tu, povedzme, že nejakú tú jemnú koróziu. Ostáva to takto, ako to je? Určite to tak ostáva. Je to teda pôvodný lak.
Samozrejme, tu už niekto niečo časom Pokúšal, skúšal, hej. ale už som skúšal a ide to dole, takže budeme mať kompletný pôvodný lak. Wow. Je to farba Mango Green, ktorá sa robila iba od 58. do 61. Takže je to celkom taká vzácnosť, dá sa povedať. No a určite ostáva s hrdzou, ktorú vidíš. Aj konzervuješ tú hrdzu potom? Áno, trošičku, hej. Aby to Mám ostalo. na to nejaké vosky, ktoré teda vzhľad nejako úplne nezmenia, ale skrátka ochránia to pred nejakým ďalším hrdzavením. Dobre, a ešte si mi spomínal jednu vec, že ty tu vlastne ideš robiť nejakú zástavbu donútra. Áno. Toto auto momentálne robím pre seba. Vlastne na taký letný trip by som povedal. A rozhodol som sa ísť takou cestou, keďže tam budem žiť zo pár týždňov aj s priateľkou, aj s obsom a tak ďalej. To som to povedal. Áno. Tak už tam potrebujem mať niečo trošičku také, že schopné na nejaké prežitie. Takže v tomto aute bude kopia Original Westfalia interiéru z 50. rokov. No okej, tak poďme sa pozrieť teraz na dvor, pretože tam máš ďalšie krásne kúsky a potom si vyberieme jedno auto, s ktorým sa pôjdeme aj previesť a na to sa veľmi teším, lebo takúto pôvodnom stave T1 alebo T2, to som ešte nemal šancu vyskúšať, tak na to sa veľmi teším už teraz. Takže Poďme to skúsiť. smerom. Páči sa mi, že dnes vám môžeme predstaviť západonemeckú legendu, ale aj východonemeckú legendu. Trabant, a ten si aj zároveň spomínal, že to je vlastne to prvé auto, ktoré si mohol kúpiť a dovoliť kúpiť. Hlavne chcel. Hej, a dneska máš koľko Trabantov? Dneska mám jeden. Toto je už len taký nostalgický kúsok pre mňa, ale kedysi tých Trabantov bolo, myslím si, že aj cez 30. Ešte raz? 30? No. Ako... OK. Nebudem sa pýtať prečo, ale 30 Trabantov je naozaj že veľa. Ale... Tak Ale bola to závislosť, láska, no teraz... A ešte tento ani hrdzavý nie je, že? To bol taký bradatý vtip. Toto má vyššiu zástavbu, čo znamená, že to je aká verzia? To je opäť high roof, ako sme si spomínali, ale je to teda nie T1, ale model T2A. To znamená, že prvý model T2. Že už druhá generácia. Z roku 69. Oni sa nejak reálne líšia, tá T1, T2, nejak zásadne? No, líšia sa dosť. Prvý Napríklad? taký znak, možno najdôležitejší spredu, keď sa pozrieš, tak je teda samozrejme to veľké logo. T1 ho má podstatne väčšie ako T2. Ďalej predné delené sklo, to je znak T1. A takéto drobnosti, ako je toho dosť, keď sa človek zapozerá, kedy... Technicky až tak nie. Nie. Ten komfort v T2 je už trošičku iný, ak sa teda dá rozprávať o No komforte. to sa spýtať, že o akom komforte sa bavíme? No, tak tým, že ja tie auta používam na denné jazdenie, tak ja som si zvykol, hej, a do nejakého moderného, keby som nastúpil, tak asi sa čudujem sám sebe. Hej. Ale skrátka, je tam rozdiel v tej jazde. Hej, Nejak technicky to nie je úplne iné, ale skrátka už sa to lepšie správa. Je to a tak T3 lepšie, je už potom úplne inde. Hej. Toto je úplne iný level. Poďme sa pozrieť na jednu verziu, ktorá sa mi veľmi páči už len kvôli sfarbeniu. Dobre vidím, že to je taká holandská trikolóra. No, môže to tak pôsobiť, ale nie je to auto z Holandska, je to auto z Nemecka a celý život tam vlastne bolo. Nejaký príbeh o tomto lako ani úplne nemám. Hej, že neviem, to už si musíme nejako domyslieť asi. Hej, tak napíšte nám, ak viete si domyslieť, že čo asi stalo za príbehom. Ešte mi písali, že sa to podobá aj na chorvátsku značku, ale ani z vlajku, chorvátsku vlajku, ale nie je to ani z Chorvátska, takže... Hej, asi niekomu ostala farba. Tak Je to možné. Fúkol. Ale zase často sa stávalo, že keď boli nejaké firmy, tak tie sa potrebovali medzi sebou nejako odlíšiť, alebo... Tak dá toto. Môže byť. Je toto vzácnejšia verzia, tento valník, ako povedzme takto tie skriňové verzie? Nepovedal by som, že vzácnejšia. Toto boli teda vždy auta na pracovanie, takže dajme tomu, že sa ich možno zachovalo menej, pretože sa rozbili, zničili a znili. Zodrali sa doslova. Takže by som povedal, že možno tých napríklad kempových aut alebo tých osobných aut, skrátka aj so sedačkami je možno trošičku viac. Ale že by boli nejaké vzácnejšie, tak to asi nie, ale možno niečo s tým počtom, že týchto by mohlo byť menej. Deutschland, toto je ešte pôvodná stará nemecká ešpezetka, takisto ako aj toto auto. Je to naozaj autentická ešpezetka? Myslím si, že áno. Je to auto od prvého majiteľa. Celý život teda jazdilo iba v Nemecku na jednom mieste. Patrilo firme, ktorá rozvážala a predávala vajcia, maslo a syry. Takže taká celkom zaujímavosť. Takže myslím si, že áno. Mám k tomu dokonca aj pôvodné doklady, v ktorých je teda iba ten jeden jediný majiteľ. Takže je to celkom taká zaujímavosť. Čiže toto bude mať pre teba asi alebo jednu z najväčších hodnôt, že je to jeden majiteľ, dohľadateľná história
autentický poleb, alebo teda možno nástrek a hlavne ten stav. Je to teda ručne malované všetko, aj keď to tak možno nepôsobí, tak aj tieto logá sú malované. Určite stav, čo sa týka, alebo teda tá história, stav, loga a tak ďalej, to je pre mňa úplne super. Jedná sa teda o model T2A opäť, čiže ten vzácnejší, čo sa týka T2, ale menej vzácny v porovnaní s T1. Takže aj to teda samozrejme pre mňa zohráva rolu a T1 je vždy trošku viac ako T2. A ono to má také luxusnejšie, tie poťahy na sedačkách napríklad. Pôsobí to tak akože... Tá šoferová je nejaká trošku potunená. Áno, vidím, ale táto spolujazdcová, tak to ten závozník, kde sedel, tak to vyzerá celkom fajn. Vyzerá dosť zachovalo. Asi tam chodil pán iba sám. Hej. Keďže v okolí Žiliny sa nachádza nespočet veľa morských pláží, tak aj toto auto má samozrejme na streche surf. Vyzerá to neuveriteľne cool, pretože to je presne tá hippie kultúra 60. rokov. Tak. Čiže na čo sa to pozerám? Je to autentická nejaká výbava, alebo to si tam už šupol ty teraz? Nebol som to ja, bol to môj brat. Tu sa jedná vlastne o projekt môjho mladšieho brata, je to jeho prvý bus. No a samozrejme sa mu toto tak páči a spojuje teda s busom, no a takto by rád chodil, keď teda bude raz toto auto hotové. Keď bude surfovať na žilinskej pláži. Tak. Ináč to auto je z Ameriky a pôvodne sa na ňom teda s ním surfovalo, hej. Takže pamätá si to reálne. Takže myslím si, že to k nemu pasuje. Aký je to ročník toto? Toto je rok 71. Je to teda opäť model A, T2A, ale už trošičku upgradeovaný od výroby. Tento model už má kotúčové brzdy vpredu a je trošičku mechanicky taký, možno by som povedal, vyspelejší ako teda tie ročníky predtým. Ale je to tiež autentické dvojfarebné prevedenie? Áno, je to pôvodný lak, nie je teda 100% pôvodný lak, už kde tu nejaký prístrek časom bol robený, ale takto v týchto farbách vyšlo toto auto z fabriky. Sme pri ďalšom T-čku a toto má za sebou aj zaujímavý príbeh, pretože pochádza z miest, odkiaľ by ste to asi nečakali. Takže odkiaľ pochádza toto T-čko? Toto auto bolo väčšinu svojho života, keď to tak môžem povedať, na Slovensku, priamo tu v Žiline, zo pár kilometrov odtiaľto. A tak by som povedal, že vznikla, alebo teda prenikla ešte viac do hĺbky tá láska moja, alebo teda tá láska k týmto starým transportérom. Od začiatku 70. rokov ho vlastnil jeden pán, ktorý ho používal na denné jazdenie, a čo bolo teda celkom nevídané v našich končinách, či už teraz, alebo aj v 70. rokoch. Ako musel to byť celkom taký pohľad zaujímavý, že keď si v tej dobe, povedzme, že vedľa seba postavil toto T-čko a nejakú 1203. A toto T-čko dodnes je vyhľadávané, milované, kdežto tá 1203 taký exodnes, že už taký spomienkový optimizmus pri nej platí. A potom si sa ako dostal vlastne k tomuto autu? Ako kontaktoval si toho človeka, keď akože vznikla tá láska? Toto bolo vlastne asi prvé T-čko, ktoré si v živote videl. Presne tak, bol to prvý transportér, ktorý som kedy v živote videl. Bolo to úplne zhodou náhod na prechádzke po meste. V Žiline? V Žiline, asi 2 ulice od môjho bydliska. No a videl som tam takúto krabicu zabalenú plachtou, lebo on to takto garážoval pred bytovkou, vlastne bolo to obalené plachtou. Hej. No, dívam sa, že to je zaujímavé, že čo tam asi môže byť. Trošičku som odokryl, videl som tam znak na zástierke Volkswagenu, a si to nie je možné, že to bude nejaká T1 alebo čo. Hej. No tak som začal trošičku zisťovať, to som bol ešte mladý, to som chodil asi ešte aj na základnú školu. To bolo v 50. rokoch. No a začal som sa skrátka o to nejako zaujímať, zistil som si, kto je majiteľ. Pán o nás nejakým spôsobom už vedel. No a snažil som sa toto auto odkúpiť samozrejme za pomoci všetkých možných prostriedkov. Rozpredal som Trabanty, aby som teda našporil na svojho prvého busa. No nakoniec sa mi ho podarilo získať až asi nejakých 9 rokov potom, ako som ho prvýkrát uvidel, ale teda bohužiaľ už to bolo po majiteľovej smrti dedičské konanie. Vidíte, my sa tu bijeme do prs s Jurajom, keď točíme recenziu nového auta, že to je také a má taký systém a taký a ty tu proste chodíš na starom T-čku a spokojný si. Najviac spokojný. Čo to žerie ináč, takéto T-čko? Fúha. Pri bežnej prevádzke? Ako nie je to úplne ekonomické, by som povedal. To som si myslel. Po meste to nebude asi menej ako 12 litrov. No. OK, ale... Ale je to láska proste, neviem si pomôcť. V tomto prípade, ako to pri klasických autách býva, nie je to o litroch na 100 km, ale počet úsmevov na kilometr, či od teba, alebo od okolostojacích. Takže toto je tu podstatné. Ale poďme sa pozrieť ešte na 3 kusy, ktoré tu sú a jeden z nich má
takú dosť zvláštnu a typickú úpravu. Väčšina tých T-čiek, ktoré tu máš, sa snaží byť tak akože v pôvodnom stave a povedzme, že čo najbližšie k originálu. Ale toto, keď sa na to pozriem, tak mi to normálne príde, že to je znížené. Aké kolesíska tam máš. A ešte tu jedno špecifikum, čo mi úplne že odpálilo dekel. Tieto sedadlá vnútri. Ani nemusíte byť nejaký veľký znalec, aby ste pochopili, že tieto sedačky sú pôvodom z Porsche. Teda pradetka toho celého. A teraz mi povedz, že čo sú to za úpravy, alebo na čo sa to vlastne pozeráme, lebo vidím tu aj túto kempovaciu nadstavbu, takže čo to je? Takže základ je opäť Volkswagen T2A z roku 71, opäť je to model ako ten predtým, dokonca v rovnakej farbe, dokonca je to Deluxe. Akurát tento model mal ešte o trošičku naviac, pretože mal originál otvárací plechový šíber. Bývalý majiteľ už teda tento šíber vymenil za takúto laminátovú zdvíhaciu strechu, aby mal z toho trošičku, dajme tomu kemper, aby sa tam vedel postaviť a tak ďalej. Máš pravdu, je to trošku znížené, sú tam kolesa, teda také, dajme tomu dobové, ktoré sa teda používajú na tieto busy a na chorbaky a tak ďalej. A tie sedačky si dal ty? Alebo Sedačky to je výmysel bývalého majiteľa. OK. By ma zaujímalo, že prečo to tam takto riešil. Ako nehaním nič, len by som chcel vedieť, že prečo. Toto auto je momentálne na predaj, v takom stave, akom je. Jedná sa teda o patinovku, ako môžeš vidieť, je to opäť pôvodný lak, takže to je taká zaujímavosť. No a vo svete tento trend s tým znížením a s týmito kolesami celkom frčí. Takže by som povedal, že niekedy býva jednoduchšie možno predať takto upravené auto ako pôvodné. OK, ak by ste to niekto kúpili a nechceli by ste sedačky, takže viete, kam máte písať. Juri si ich dá do svojej M3. Ale poďme k posledným dvom kusom, lebo tie sú také v stave, že tento tu je, povedal by som, že ho čaká len rekonštrukcia. Tak. Takže aká je tu story za týmto? No, opäť sa jedná o Volkswagen Transporter T1 z roku 59 vo farbe, ktorú už sme tu raz mali dneska. Je to Mango Green. Je to teda po väčšine pôvodný lak, alebo teda opäť čo z neho ostalo. No a toto sa bude tiež samozrejme vyvárať, bude sa robiť mechanika, ale opäť s cieľom toho zachovať čo najviac z tej pôvodnej farby. Takže ešte ťa čaká kus cesty. Koľko v čase trvá, povedzme, že v ideálnom svete, že dostaneš auto v takomto stave, aby si z neho spravil niečo, čo je použiteľné, plne funkčné. Asi záleží na tom, ako sa moc ponáhľaš. No, akože si schopný to urobiť za rok? Samozrejme, určite. Čiže je to otázka mesiacov? Áno, za rok určite niekoľko. Tam je vlastne výhoda tá, dajme tomu s tou patinou, hej, že sa nemusí robiť nejaká extra klampiareň, teda samozrejme vyvariť na poriadok a tak ďalej, ale skrátka netreba, dajme tomu, vyťahovať nejaké preliačinky a baviť sa s týmto príprava na lak, lebo to je skrátka žrút času a za mňa výsledok teda nie je hodný toho času a investícií, chápem. Najmä tomu, ale skrátka, ako som spomínal, ja preferujem teda pôvodný lak a patinu a hrdzu a preliačinky a tak ďalej. Áno. Dobre, tu sú napríklad úplne zožraté tie gumičky, to je vec, ktorá sa tiež dá kúpiť? Jasné, za pár korún. Všetko, čo vidíš na tých autách, aj čo nevidíš, vieš zohnať úplne za, dajme tomu, smiešné peniaze. Dokonca myslím si, že diely na Škodovky sú drahšie ako diely na tieto transportéry. Ale poďme sa vrhnúť teraz na to posledné, čo tu máš, lebo si mi hovoril, že za ním máš aj nejaký mega zaujímavý príbeh. No, takže toto je T1 Transporter z roku 56. Opäť to má zaujímavé farebné kombo, by som povedal. To sa robilo iba od roku 55 do roku 58. Volá sa to Palm Green, Sand Green, ako palmová zelená a piesková zelená. Toto auto je pôvodom z Norska. No, OK. A vozilo v Norsku turistov z nejakých železničných staníc do vysokohorskej oblasti, vlastne za účelom nejakého kempovania alebo skrátka výletov a tak ďalej. Mám k nemu dokonca aj dobovú fotografiu. No to mi ukáž, to som zvedavý. My to tu máme pripravené pre vás. A kto je na tej fotografii? No, ako môžete vidieť, je to auto, na ktoré sa teraz dívame. O tom svedčí aj teda aj špezetka. Toto sú, predpokladám, iba nejakí turisti, teda, ktorých šofér viezol. Čiže toto nie si ty, hej, tento malý. Zas tak starý nie som. A
myslím si, že toto je teda bývalý majiteľ, alebo teda prvý majiteľ, šofér. Ktorý vozil tých ľudí. Ktorý vozil tých ľudí. OK, zaujímavé. Momentálne som v kontakte s potomkami vlastne tohto pána a od nich mám aj túto fotografiu, áno. No a snažím sa teda získať nejaké ďalšie informácie, dokonca už som videl aj nejakú ďalšiu fotku, zatiaľ teda len odfotenú mobilom a čakám, že či mi z Norska príde poštou, takže budem dúfať. Takže toto pre mňa má akože... Ako si vlastne napríklad v tomto prípade prišiel na to, že v Norsku je nejaké auto, ktoré vozilo ľudí do hôr? Vieš čo, opäť internet. Dneska ten internet má takú Čiže silu. hľadáš. A máš už aj ty, predpokladám, nejakú sieť svojich kontaktov, ktorí ti niečo posunú vždy? Určite. Nie je to teda vždy o tom, že ja nájdem, ale už sa to mení aj na také prípady, že skrátka ozývajú sa ľudia mne, že vedia o takomto aute, alebo majú takéto auto a či by som o ne mal prípadne záujem. OK, a za tebou som si všimol ešte jeden detail, kým teda sa budeme voziť. To je táto štrbina. Je to prapôvodný bočný blinker? Áno, to je on. Okay, čiže vysunul sa áno, a zasunul sa. To sa. je charakteristické vlastne iba pre busy, ktoré boli robené pre európsky trh a robili sa od roku 55 do roku 60. OK, a teraz posledná otázka, tá najdôležitejšia. Na ktorom aute sa poďme previesť? No asi na tej modrej, tej jednotke z roku 55, na tej nestaršej. Takže zahráme sa na elektrikárov. Môžeme to skúsiť. Super Mario Bros. Tak poďte s nami. Konečne na palube poriadneho T-čka a hneď prvá vec, čo ma prekvapuje, je ako veľmi je ten motor počuť zhodu. Toto je štandardný hluk, ktorý tu ide? Alebo tam chýba nejaký kryt? Vieš čo, tým, že sa jedná o panel van, teda nákladnú dodávku, tak tu ešte býva priečka, také niečo ako nejaký tvrdený kartón, alebo ako to povedať, ktorá to trošičku ako keby tlmi. Teraz to momentálne nemáme a tým, že je to všetko prázdne, tak to počuť trošičku viac, no, ako by mohlo. Co to ozýva? Tuto kde je reálna maximálka týchto aut, čo vieš ísť tým, ako je to nejaká 60-ka, alebo? To určite viac. Ako 80 je takých akože ešte celkom príjemných, teda v rámci možností. Vieš to určite vyťahnuť aj 100, no ale to už je také trošičku rizikové. To už je adrenalín. To už je, no. To aj riadenie, vieš, múla jedno s druhým, skrátka, hádže ťa to po ceste hore dole, sprava doľava. Vietor veľmi cítiš v tomto aute, keď do teba opre z boku, tak skrátka cítiš to, no. A tá prístrojovka je strašne jednoduchá. Nie je to maličké, tachometer, vypínač na svetla, na stierače. Viac vtedy nebolo treba. Áno. A ešte teda popolník. A popolníček musí byť, samozrejme. A to auto je aj zvonka také úzke a vnútri to teda nie je o moc lepšie. Je to maličké, ono sa tá kabína vlastne ešte zužuje. Zužuje dopredu, ako si môžeš všimnúť, aj tie dvere idú ešte ako keby do špicu, alebo ako to povedať. Takže je to naozaj malé. No neviem si predstaviť, ako tu traja chodili bežne. No, tie, povedzme, že kempovacie verzie sú otypované pre viacero ľudí. Áno, jasné. Väčšinou to býva nejakých 6 ľudí, keď sa teda rozprávame o tej jednotke. Áno. Zhruba tak, asi pre 6 ľudí. To, čo máme tento tunel, tuto vedľa seba, to je klimatizácia kvázi? Také niečo, áno. Tu vpredu nad čelnými oknami máš vlastne náduchy, cez ktoré ti ide vietor a tu si to vieš regulovať, otvoriť, zatvoriť. Buď to ide sem do boku, ako keby tebe hneď takto na hlavu, alebo to vieš pustiť dozadu pasažierom, ale tým, že sa jedná o panelovan, tak vzadu to vlastne nemá. A v zime to kľúdi aspoň troška? Trošičku áno. A my tu máme vlastne radenie úplne na podlahe. Áno. Teda 4 stupňová prevodovka, áno? 4. No a zaujímavé, že keď hovorím o tej podlahe, tak ja vidím cez tie diery normálne, že na tú vozovku pod nami. Áno, to je štandard. To je štandard. Momentálne teda nemáme gumený koberec, ktorý tu od originálu býva, ale aj keby to bol, tak reálne vidíš skrátka na vozovku pod sebou. Aha. A keď ideš za dažďa, akože tá voda sem nejde? Nie. V pohode. Ako keď nerobíš extrémy a nebrodíš s tým rieky, tak je to v pohode. A čo ešte mohlo byť v tej výbave? Ako bola tu napríklad v tej luxusnejšej výbave, že mal si viacej ovládačov, alebo... Ešte v luxusnejšej výbave teraz, čo mi jediné napadá, na prístrojovej doske bývali tu hodinky. Áno. Takže to je viac menej celé. Potom si vedel za príplatok kúpiť otváracie predné okná, takzvané safari okná. Vyklopiť, hej. Áno. No a moc na výber toho nebolo, no.
Pozerám, že bočné okná boli len šupací, alebo boli neskôr a potom už také švihadlá? Švihadla boli až v dvojkovom modeli, vlastne od roku 67, od augusta 67, odkedy sa začala robiť T2, tak vtedy začali byť klasické švihadla, dovtedy iba takéto posuvné. Áno. A čo sa týka stieračov, to už bolo elektronické? Stierače fungujú, má to normálne motorček, takže, Tak toto je... takže to sa hecli. Áno, toto je fajn. A my tu ideme po takom ešte príjazdovom rozbitom tankodrome. Áno. Ale akože také trošku offroad. Hej, ale akože to auto také, že celkom ide, jak Ale taká, dá sa s tým, stonožka hej. cez to. To je to. Toto má ešte úplne staročky, ty prevodovky bez synchronov, takže to radenie je ešte Že musíš aj trafiť náročnejšie. otáčky. Áno, no, je to také. Ale ten vzducháč, jak si tam pradie. Ale je to veľmi taký zvláštny pocit, že pozeráš cez to okno, ktoré je predelené. Skôr mi to pripomína taký vojenské auto, že aj tie okná sú celkom také akože ploché. A ukážeme si ten ride. Samozrejme, o serve sa nám to ani nesníma, ale točiť s tým volantom, ako je? Myslím si, že úplne v pohode. Je to všetko o zvyku samozrejme, hej. Keď si človek zvykne, tak je to v pohode, ale nie je to niečo extra náročné, tým, že to auto váži asi 1100 kg, tak to nie je nejaká extra makačka, by som povedal. Trafíme Tak, dáme rovno trojku. a vládze to. Dá sa. Napríklad interiér ty čalúniš alebo nechávaš? Keď treba, tak čalúnim, ale teraz sedíme vlastne na pôvodnej lavici s pôvodným čalúnením. A vyzerá to OK? Takže to určite ostáva. Tapacíry tu máme trošičku novší typ. Majú tu byť ešte, oni vyzerajú rovnako. Môžeme ísť. Oni vyzerajú rovnako, ale majú tu ešte taký úložný priestor mať, čo sú charakteristické pre tento ročník, takže tie tu určite nahodím. Motor sa bude meniť za pôvodný motor, 30 koňový z roku 55, aby pasoval k autu. Čiže teraz tu máme koľko koní? Teraz tu máme nejakých tých necelých 50, je tu 1.6 momentálne. Čiže ty urobíš downgrade, hej? Presne tak, ale dopôvodná, hej, že skrátka toto auto si zaslúži byť za mňa v čo najpôvodnejšom stave a vzhľade, či už čo sa týka mechaniky alebo karosérie. Takže samozrejme lak ostáva, len sa všetko teda zakonzervuje, aby to nepokračovalo ďalej, no a mechanika a nejaké drobnosti, hej, tu už nejaké tesenia okolo okien, dverí, to samozrejme, že treba urobiť. Tak ja sa budem tešiť, keď už to auto bude naozaj v takom výstavnom stave, že všetko porobené. A potom sa určite pôjdeme povoziť aj trocha viac, ako len na takúto malú skúšobnú jazdu. Ja ti ďakujem teda veľmi pekne za túto ukážku. Naozaj pre mňa nádherný zážitok zase, hlavne v pôvodnom stave, že sa vozíme na takomto aute. No a ak by vás niečo zaujímalo, tak píšte dolu pod video, prípadne Martina môžete sledovať aj na sociálnych sieťach, kde teda dávaš aj fotky z prestaviet, hej? Určite, jasné, Určite. snažím sa všetko zachytávať. Takže sledujte ho tam ďalej a ďakujem aj vám, že ste boli dnes s nami. Ahojte. Ďakujem krásne, ťauko.